Predstavujeme vám produkt s názvom Emboss Stand Wallet. Toto praktické púzdro s funkciou peňaženky ponúka možnosť sklopenia do tvaru opierky pre pohodlné čítanie dlhších textov alebo pozeranie videa. Osadenie telefónu do púzdra je časovo nenáročné. Telefón sa nacvakne do plastovej kolísky integrovanej vo vnútri púzdra a uzavrie sa magnetickým uzáverom. Predná strana púzdra zväčša obsahuje výrez na reproduktor a tak je možné telefonovanie aj pri zatvorenom púzdre. Ako vidíte, nastavenie púzdra do tvaru opierky je veľmi jednoduché. Tak, a môžete pohodlne pozerať video, čítať maily a tiež ovládať telefón. Kolíska, v ktorej je telefón osadený, obsahuje výrezy pre všetky ovládacie prvky. Púzdro má tiež praktické prepážky na bankomatové či zákaznícke karty, prípadne bankovky. Je vyrobené z kvalitnej syntetickej kože a prepracované s dôrazom na každý detail. Toto púzdro máme vo viacerých farebných prevedeniach na rôzne druhy telefónov.